Bohom Narcos King. S Bohom Narcos King. Toto nie je hudba, toto je tvoj koniec napísaný krvou slov. Žiadny rešpekt, žiadne možno, len čistý res. Lebo všetko čo si bol, bola lož a jed. Ja Balmier, prvý stojím rovno, už nezlomený. Už nie ten, čo drží hubu, keď ho dusí vlastný kamarát chorý. Za mnou Jordan, potom naše baby, náš kruh, náš svet. Ty si len chyba, čo mala skončiť dávno predtým, než si povedal prvé hej. Ruka na krku, pamätám ten tlak dodnes, 5 až 10 sekúnd a bol by zo mňa len studený kres. Nedýchal som, mozog kričal, telo sa vzdávalo a ty si ma hodil o zem, jak keby to nič neznamenalo. To nebolo hranie, to nebolo sranda, brácho. To bol moment, kde som videl, že si schopný ma zabiť ľahko. A ja som aj tak veril, jak posledný naivný kus, že v tebe je ešte človek, ale ty si len prázdny hnus. Išli sme von, ľudia, svet, normálny deň. Ty do mňa ťukáš jak kretén, vravím prestaň, ty ideš len. Kúkajú na nás jak na odpad, bez hanby, bez tváre. Ty robíš cirkus, ja tam stojím a hanbím sa za teba, chápeš, staré. A ten špak, ty si dno ešte prerazil nižšie. Zdvihneš ohorok zo zeme, jak keby to bolo niečo vyššie. Zapáliš, kašleš, dusíš sa jak potkam v rohu. Ja ti hovorím, vypluj to, ty ideš ďalej úplne mimo, úplne v skóme bez Bohu. A potom príde ten moment, čo mi zlomil hlavu. Zapalovač v ruke, ty ideš ku mne bez strachu. Pod bradu, pod nos, pod fúzy, pod vlasy, iskra pri tvári. Ty chorý magor, čo si čakal, že sa zapalím a budeš sa smiať asi. Vtedy som cítil čistý strach, nie hnev, nie krík, ale ticho v hlave, že stojím vedľa niekoho, kto nemá žiadny limit. A v tej sekunde si pre mňa zomrel ako človek. Ostalo len tao bez hodnoty, bez svedomia, bez všetkého, čo robí človeka človekom. A ja som ti aj tak kupoval veci, jak idiot bez ceny. Fizzy drink, moon drink, nude drink, každý jeden deň si mal plný kurz úradu práce a platím ti len trenič. Ani pohľad späť, len prázdne oči a natiahnuté ruky. Bereš ruky, ja si dám held, ty ho zoberieš celý, odnesieš domov jak zlodej bez hanby, bez vety. To nie je kamarát, to je parazit na krku, čo ťa vysaje do nuly a ešte ti povie, že si mu dlžný za ruku. A notebook za 230 eur, totálny odpad, ani cen dole, len snaha ma odrvať, len ďalší pád. Ty nemáš chrbticu, len prázdne reči a smiech, čo smrdí laxnotou a klamstvom. Presne taký je tvoj svet. Autoškola, môj boj, môj tlak, môj smer. 3 pokusy za mnou, ale idem ďalej, lebo mám cieľ, nielen sen. A ty mi povieš, vyser sa na to, že to nedám, že som slabý, ale ty nechápeš, ja nemám čas na tvoje jebunuté hry a riešim život, nie kraviny. Nie, že nemám čas celkovo, ja nemám čas na teba. A to ťa rozbilo, lebo bez pozornosti si len prázdna chyba. Ty si sa urazil, zapamätaj si to dobre. Áno, prvýkrát som si vybral seba, a ne tvoje toxické dno, čo ma ťahalo doly. 7. apríl 2026, deň, čo ťa vymazal blok. Ticho, koniec, žiadny návrat, žiadny signál. Jedno kliknutie a zmizol si zo sveta, kde máš miesto. Lebo v mojom už nie, tam si skončil, tam si klesol. Teraz sme len my, Balmier, Jordan a naše baby. Žiadny chaos, žiadne drogy, žiadne chore stavy. Len čistý vzduch, rešpekt a vlastná cesta. Kým ty zostávaš v tme, kde si sa stratil. Bez smeru, bez miesta. S Bohom Narcos King. Pre mňa si skončil skôr, než si to pochopil. Toto nie je nenávisť, toto je pravda bez masky, bez slov nevyše. Si len lekcia, čo ma skoro stála život, a to už nikdy nedovolím.